Čo je TG rámik? Čo je distančný rámik? O tom, aké dôležité je vybrať si čo najkvalitnejšie okná, sme už písali vo viacerých článkoch. Kvalita sa odráža na ráme, skle, tesnení či montáži, ktorej sme venovali samostatný článok. Kvalitu skla však v nemalej miere určuje aj distančný rámik. Že neviete, o čom je reč? Len čítajte ďalej. Stop roseniu okien. Distančný rámik je časť okna, ktorá uzatvára spojenie tabuľ s kiel. Používa sa v izolačných sklách a je jedným z najdôležitejších parametrov kvality okna. Jeho hlavnou úlohou je zníženie prieniku chladu z vonkajšieho skla na vnútorné a poriadne utesnenie vnútorného priestoru dvoj- či trojskla. Distančný rámik je plnený molekulovým sitom a vďaka tomu pohlcuje nadbytočnú vlhkosť. Sklo s rámčekom spája po celom obvode plastický tmel, ktorý zabraňuje prieniku vlhkosti do priestoru medzi sklami. Vonkajší okraj zas utesňuje trvale pružný tmel, vďaka ktorému je sklo pevné a odolné voči mechanickému namáhaniu. Nie je rámik ako rámik. TG rámik, nazývaný aj teplý okraj alebo teplý rámik, je typ distančného rámiku, ktorý je zvyčajne plastový alebo kombinovaný plast s nerezou. Patrí k najdrahším rámikom, čomu ale zodpovedá jeho kvalita. Jeho hlavnou úlohou je eliminácia rosenia skiel z interiéru, a to najmä v dolných častiach skla v blízkosti rámu. Dôležité je v prípade TGI rámika skontrolovať množstvo tepelnej energie, ktorá uniká práve prostredníctvom distančného rámika medzi sklami. Čím je táto hodnota nižšia, tým je aj rámik lepší. Od toho sa odvíja aj teplota povrchu samotného skla v oblasti rámika a teda aj to, či sa tam bude v chladnom období kondenzovať vodná para, keď vetranie nestačí. Nejednému z vás sa iste stalo, že sa vám doma rosili okná. Prvou pomocou v takýchto prípadoch je dostatočné vetranie. Ak však nepomáha ani to, je možné, že máte problém práve s distančným rámikom. Pokiaľ totiž nemáte v byte zvýšenú vlhkosť spôsobenú nadmernou parou zo sprchy, žehličky alebo napríklad z umývačky riadu, aj pri vonkajších teplotách mierne pod nulou by pri kvalitnom distančnom rámiku, ku ktorým teplý rámik patrí, určite nemalo dochádzať.